No, začíname tu. To je skriňa. Pol hodina bola. Takto tu je spravené, paradzina. Tu sú malé, tu sú také väčšie, tu vôjde aj vrtačka. A tu mám také na krabice. Žiadne super zrobil to. Pekne práčka, vyzerá to veľmi dobre. Škoda toho kotla, no keby som znal, že toto ešte mohlo tak pustiť, ako to mohli ísť tam, ale to je väčšie, no a už teraz jedno. Tu do obývačky vyšla to taká moda, ako televízoru, tiež super to vyšlo. Myslím, že to nie je o čom. No, počkaj, teraz toto tu. Neviem, jak to mám skamerovať. Skúšime tak. Hej. Tu je plyn zakrytý s vetrákami, keby náhodou. Stena, dvere. Tu je také malé sedenie. No, malé, bo stena nepúšti. Teraz tu sú dvere. Do kúpeľky, takto spravené, paradzína do piči. On to rozumí, bohača. Tak. V kúpeľke zrobil takú to pod oným, iba tu dali jednu desku a dverka. Dverka, tiež absolútne super. Dvere na dojazd, jak ich zavriem, bum. Obuvník, tiež tu od rohu poroch. Tu mám skriňa. Na topánky. No a tu mi zrobil stol, to je komplet nový stol, bo starý bol príliš veľký, že v pivnici. A tu je tak skriňa. Skúšame zastaviť celú skriňu, hej, od kraja po kraj. Tak to ten vrchný pás to ide tak celú skriňou. Hej, no samozrejme má to tie prečky, ale všade je taký veľký, to je dobrý taký odprací priestor veľký. No a tu mám jedna, druhá, tu mám také monterky, staré veci, tu mám vzadu monterky. Má dojazd, že nech buchne, nech zýva. No. Tu sa nemal čo dať, no tak tu mám taký kladací priestor, tu mám karty a staré notebooky a také, no. Mám tašky, ujoviny. A ešte potom časom toto sú také, hej. Ale teraz nemám tam čo dať, tak bohužiaľ. A zaš dojazd. A dojde, no, ešte som slabú silu dal do toho, ale no, tu mám šaty. Tam mám gače, ostatné sú ešte prázdne. No, počkaj, na druhú stranu nemajú dojazd. Tu mám zaš vešaky, a tu mám taký priestor, vieš, tu mám rebrík, dosku na želenie, no, vešanie prádla. A ono to tak vyzerá hore. Tak sú nad celými skriňami zrobené. A tam je iba jedna, čo je v stredku. Tam je v stredku a ináč taký pekný veľký priestor je. A to bude všetko.